Ahojte, ja som Kate a vítam vás pri mojom novom videu. Som tu teda po veľmi dlhej dobe opäť pri Thankful Masterovi. Dlho som tu nebola, takže ako si môžete všimnúť, veľmi veľa vecí je tu nových, takže sa teším, že si to spolu môžeme znovu prejsť. Dlho som tu nebola kvôli škole, projektom a tak, poznáme. A zároveň pripravovala som a zároveň ešte stále pripravujem takú príručku o Minecrafte pre Yuri, takže dúfam, že sa jej bude páčiť a zároveň jej prajem veľa šťastia v hraní Minecraftu a snad sa jej aj samotná hra bude veľmi páčiť. No nebudeme to už ďalej zdržovať, blížia sa nám prázdniny, takže dúfam, že to bude s povinnosťami len lepšie a poďme si spolu zahrať. Zároveň ešte veľmi gratulujem Dragonplayerovi, alebo teraz Dragonikovi, k jeho úspechom, takže kto ste nevidel, choďte sa pozrieť na jeho kanál. Ako si môžete všimnúť, už tu mám krásnu jesennú výzdobu, mám zároveň nové zvieratko, ale poďme si to celé pozrieť. Takže, ako si môžete všimnúť, v dekore už máme veľmi veľa nových jesenných vecí, ale Halloween sa ešte len blíži, takže toho bude podľa mňa ešte viac. A schválne mi môžete napísať do komentárov, či už má niekto z vás nejakú halloweenskú výzdobu u seba a či budete mať v škole Halloween. To by ma veľmi zaujímalo. Takže tuto si môžeme pozrieť všetky možné novinky. Musím povedať, že sú veľmi pekné, veľmi pestré. Ale ešte teda tu máme z K-pop Demon Hunters stále nejaké postavičky ako Jinu a tohoto vtáčika a taktiež Derpyho. Takže super. V Delivery tiež už máme nejaké halloweenské jedlá, takže to si možno niekedy spolu vyskúšame. Dnes by som sa však chcela ešte pozrieť na nejaké ostatné veci, ako napríklad, tuto som si všimla challenge. Tu vlastne, keď sa pripojíte, tak získavate nejaké darčeky k tomu, že vlastne Thankful Master má už 2. výročie. Takže tuto môžete získať rôzne darčeky. Ja som teda dostala tiež tieto nejaké narodeninové a zároveň aj túto kapibaru napríklad, ktorú som si hneď pridala do jesennej výzdoby. Ale chcem sa pozrieť, ešte vlastne tu je táto nejaká zmrzlináreň ako keby. Taká tá, po ktorej sa jazdí na korčuliach. Ale wow, to je vlastne ako K-lunch, ale zmrzlina. Tak poďme si dať ešte zmrzlinu. Rýchlo nejakú si dáme, aby sme dobrali si... jasne, to máme zamknuté. Dobrali veci, ktoré sme si nepozerali. Takže dáme si nejaký ľad. Dáme si jahúdky. A čokoládku. Jej. Šlahačka. Tak. Ešte? OK. A ešte teraz navrch, čo si dáme. Máme ľad, jahody, čokoládu, šlahačku. A čo tu máme ďalej, čo si dáme? Môžeme skúsiť, môžeme mať viac, či iba jedno? Toto je zmrzlinka. Tak, dáme si vanilkovú zmrzlinku s keksíkmi. Môžeme skúsiť maču. A navrch by som si dala ešte višnitové, úplne mix všetkého možného. Secret Code Kitty Cream. OK.
Dobre, takže tu máme pohár, zmrzlinu a teraz ešte niečo navrch. To je tak krásne. Toto bolo pravdepodobne asi určite v lete, ale ja som tu proste v lete nehrala, takže si to poďme pozrieť. Čo si dáme? Ja by som chcela týchto zajačikov navrch. A pandičky. Aha, iba jedno. Tak zajačika. Tada! Ok, už sme tu, takže teraz ideme papať. Mača. Zmrzlinka spapaná a ideme na pohár. Ok, tak zmrzlinka to ma veľmi milo prekvapilo, že sme iba nedostali zmrzlinku, ale že sme si mohli celý pohár sami vytvoriť. A teraz by som sa šla pozrieť ešte do tohoto nového 2-Year Mart. To akože streamujeme, ok. To sú nejaké extrémne jedlá. To sú vlastne veci, ktoré sme si mohli objednať. Ale najprv si ešte vyzdvihneme kód. Myslím, že takto to bolo. Jo. Tak, čo dostaneme? Jaký unicorn s krémom. Aký, to je veľmi roztomilé. Wow, mačičková zmrzlinka. Jej. Ale poďme naspäť do tohoto obchodíku. What? Ja tu máme aj nejaké klasické jedlá aj z toho klasického martu. Zároveň nejaké novinky. Wow. Ale by som šla najprv na tie veľké jedlá. Aj to sú novinky. To je mix všetkého možného tu. Wow. To vyzerá tak krásne. Tak dajme si... 50 vecí si môžeme nakúpiť. Takže zoberme si jeden tento. Tu takú mačičku, neviem, či to bude želé alebo tak. Pizzu si zobereme. A môžeme vyskúšať asi zo všetkého, lebo sushi. Môžeme si dať toto. Asi všetko, no. Wow. A to musím si celé naplniť? No, tak to chvíľu potrvá. Už sme si to nakúpili všetko. A co ideme teraz všetko zjesť? My rastieme. Wow. Tak to potrvá. Fialová dubajská čokoláda. Wow. Tam boli také tie ksiky. Aha, a teraz to máme všetko uporatať. OK. A ďalšie jedlo. Dumplings. Nejaký prerastený trošku. Aký? Do šelinku obrovský sme. OK, upraceme.
A získali sme jahôdku. To možno, že bude na ďalší dáreček na to druhé výročie. Jo, je to pravda. Dostali sme jahôdku. A dostali sme za to penízky. OK, hodí sa. Lucky draw. OK. Čiže musíme získavať tieto jahúdky. OK. Myslím, že mi trošku stačilo. Sme hodne napapaní už. Takže poďme na niečo ďalšie. OK. Tak teraz poďme ešte Lulu Puzzle. To teraz máme také zaujímavé challenge. Takže OK. Čo sa tu robí? Oh no. Sa bojím, že my máme... že nám vznikne nejaká postavička. Ježišmar. No. Tak vidíte, jak to dopadá. Nie, tak to ideme na oslavu. No. Aspoň, že to je secret code. Tak dúfam, že vám to dopadne lepšie, keď budete vytvárať tieto pucle. Okay. Ale je to strašne veľa reklam, čo musím povedať, že sa mi vôbec nepáči. Možno, že to tak bolo aj predtým, ale príde mi, že ich tu je o niečo viac, ale neviem, dlho som to nehrala, ale ich tu strašne veľa. No, takže to by sme mali. Jo. Takže to by sme mali už také veci na to druhé výročie, také narodeninové. A poďme, ešte si dáme trošku halloweensku delivery na záver, pretože Halloween sa nám pomaly blíži. Takže myslím, že si dáme asi tie halloweenské veci. Tak. OK. Máme to tu. A dáme si. OK. Takže to bude na dnešné video všetko. O budúcom videu by som chcela už začať také nejaké halloweenskejšie veci a v tom ďalšom už halloweensky špeciál. Takže dúfam, že tieto halloweenské veci budú ešte lepšie. A ahoj na budúce!